Je 6 hodín, ideme s týmto krásnym nákladíkom. Plný vozíček, plné auto, tam je interiér. Ale musíme sa ešte zastaviť kúpiť prechodku na vozík, pretože mám nový konektor na aute, starý na vozíku. Takto nejako to tu vyzerá. Plná kára. Plný vozík z dvoch aut. Môjho a Spigesovho závodiaku. Do 46-ky. Ideme to odniesť do BMW v Rakovište. Choďte to a nejaké drobnosti si od neho zoberieme. Napríklad M3 nápravy a tak ďalej. BMW v Rakovište, choďte to. Michalovi, Reichertovi, taký driftežovi českému. Predáme zo pár haraburt, čo sme vybrali z tých 46-iek. Majú tu všeličo, môžete vidieť. Michal nás zobral do autičkárskeho raja, kolečkárskeho, aby som bol presný. Tak sledujte. Ani nechcem vedieť, koľko tu je tých kolies, ale zo všetkého možného. X5, krásne kolečka, 20-ky. Všetko tu je. Starý Bavoráčik volá ku popelnicu, není problém, zastav sa. Paráda. Jak v Ikei, ty kokos. Ikea pre dospelých. Práve ideme vyložiť tie poklady, čo sme priviezli. Viete, čo je toto? Áno, pamäťová karta. Včera, ak sme boli u Michala Reicherta, som si zabudol, takže som nenatočil úplne všetko, čo som chcel. Damn. 116 minút novou kartičkou môžeme nakrúcať. 116. Yeah. Yeah. Hotovo, hotovo, za chvíľku to bude hotovo. Teším sa na ďalšie video a polepším sa s tými kartami. Sľubujem. Nezabudni Varhan 2017.